Často kladená otázka ohľadne Detralexu a vhodnosti jeho kombinácie s liečbou s pievicami lekárskymi nás viedla k tomu, aby sme urobili krátku prezentáciu s vysvetlením použitia tohto lieku, o jeho účinkoch a o vhodnosti jeho kombinácie s inými liekmi. Detralex je liek, ktorý je predpisovaný obvodným alebo cievnym lekárom a je určený pre dospelých. Teda tento prípravok nie je voľno predajný. Predpíšu vám ho, ak máte ťažkosti napríklad so žilami, s krčovými žilami, pri ťažkostiach s hemoroidmi, bercovými vredmi a mnohých iných ochoreniach. Detralex zlepšuje odolnosť ciev, zvyšuje napätie žilových stien, zlepšuje ich pružnosť, uľahčuje odtok krvi v žilách a má protizápalový účinok. Na to, aby sme dosiahli požadovaný efekt Detralexu, je potrebné dodržiavať zdravý životný štýl a dodržiavať samozrejme aj pokyny lekára. Pod zdravým životným štýlom hovoríme o pravidelnom pohybe, teda prechádzky, dodržiavanie pitného režimu, o ktorom sa teda všade hovorí, len málo ktorí ho naozaj teda dodržiavajú. A samozrejme, patrí sem aj optimalizácia telesnej hmotnosti. Čo sa týka pokynov vášho lekára, ide nám hlavne o to, aby ste určite používali kompresné pančuchy, vyhýbali sa dlhým pobytom na nohách a samozrejme je veľmi dobre, keď obmedzíte hlavne teda dámy chôdzu v topánkach na vysokých opätkoch. No a dostávame sa k otázke o vhodnosti kombinácie Detralexu s pijavicami lekárskymi. Takže pijavice lekárske pomocou svojich bioaktívnych látok, ktoré majú veľký vplyv na regeneráciu ciev a žil, zlepšuje ich odolnosť a pružnosť a vylepšujú kvalitu krvi. Kvalitu krvi tým, že vylepšujú túto kvalitu krvi, pomáhajú aj lepšiemu vstrebávaniu Detralexu do tela. Cenné látky z pijavíc lekárskych výborne pomáhajú pri hojení rán a aj zápalových procesov v tele. Tiež preto sa používajú na liečbu hemoroidov, krčových žil, kardiovaskulárnych ochorení a množstve iných problémov. Teda odpoveď na otázku o vhodnosti kombinácie týchto dvoch liečiv je áno. Je veľmi vhodné kombinovať Detralex s pijavicami lekárskymi, pretože pijavice výborne podporia účinok Detralexu.